Milujem reklamy na vložky. Modrá tekutina sa vlieva do materiálu krásneho a jemného, že by ste z neho chceli aj vankúš. Je vysokosavá a pritom priedušná. Áno? Baby v reklame sú totálne šťastné, chodia na diskotéku a zásadne nosia biele obtiahnuté gate. Super. Držím palce. Aby ste si lepšie zapamätali, čo je PMS, podráždenosť, melanchólia, samonasieranie. Je to tak. Keď som dneska stála ráno pred zrkadlom, viem, že vtedy sa mám zrkadlu vyhýbať. Áno, bojím sa zrkadla, bojím sa toho, že pôjdem po ulici a vedľa bude výklad, kde sa náhodou zazriem. Viem, že sa nemám obzerať a pozerať iba pod nohy. Napriek tomu dnes ráno pri umývaní zubov som sa uvidela v zrkadle a hovorím, jak je toto možné? Ešte včera som bola úplne v pohode. A dnes som obrovská. Som celá nafúknutá, dala som si aj aktiviu. A nič nepomáha, hej? A ešte k tomu mám aj jebak na brade. Toto je život? Keď plačem, tak som strašne škaredá. To má rozľútosti ešte viac, keď sa vidím v zrkadle. Pak strašne. Fakt zle. Ale jak som to videla a do toho blé, tak som uvidela niečo horšie. A to boli frkance na zrkadle od pasty. A týmto ma vždycky nasere, hej? A hovorím, poď sem, Slavo. Akože pozri sa na to, vidíš to tam? A ona to, že, ale však máš iba malý jebáčik na brade. Akože...